Vieš, že ten nás prišiel pozvať na výstavu obrazov Salvatora Daliho. Pozri sa, ako krásne namaloval. Toto je náš Picasso. Dobré ránko. Príjemné, dobré ráno. No, pôvodne som chcel rozprávať o niečom úplne inom, ale problémy sú tak, že vodiči zo Žiliny a okolia, prípadne tí, ktorí prechádzajú cez Žilinu, by mali spozornieť, lebo ideme sa baviť o ich kruhovom objazde, ktorý sa volá rondel, ale ten názov vlastne to je taký zahraničný výraz pre kruháč alebo kruhový objazd, takže preto sa to volá rondel, lebo je to križovatka v tvare kruhového objazdu. No, začína to tým, že stará križovatka, povedzme, hlavná cesta mierí doprava. Ale tým, že chceme splynuliť premávku, tak sa môže stať, že ku kruhovému objazdu, klasickému, povedzme s objazdnými pruhmi v strede, sa pridá ešte jeden ďalší. A tu je už teraz ten problém. Poďme sa pozrieť, ako to vyzerá pri prejazde tou konkrétnou križovatkou v Žiline. No, takže vchádzame do kruhového objazdu zo závodskej cesty. Samozrejme je tá dopravná značka, ale najprv si pustíme celú dopravnú situáciu, čo z toho vlastne všetko vznikne. Pri vychádzaní z toho kruhového objazdu sa stane, že sa vás ničoho nič pred auto dostane ďalšie, musíte prudko zabrzdiť. No a prečo tá situácia vznikla? Je tu dopravná značka, daj prednosť v jazde pri vchádzaní do kruhového objazdu. Lenže tá dopravná značka platí iba pre ľavý jazdný pruh, lebo pravý je v podstate vyhradený na odbočovanie. Toto je pohľad zase z ľavej strany prichádzajúceho vozidla. A teraz je tam súvislá čiara. To znamená, že ten vozidlo biele nemôže už sa vrátiť naspäť do kruhového objazdu, môže ísť rovno. A to čierne vozidlo v podstate prechádza z jedného jazdného pruhu do druhého. Aby sme to mali názornejšie. No veď áno. Vychádzajú vozidla. Toto zelené vozidlo môže plynule prechádzať do pruhového objazdu. Hnedé vozidlo alebo červené vozidlo má odbočovací pruh, to znamená, že on musí v podstate výjsť z toho kruhového objazdu. No a to modré vozidlo, čo je problém v Žiline, oni si myslia, že keď vychádzajú z kruhového objazdu, tak doprava majú prednosť. Že tu je jazda v jazdných pruhoch, to znamená, že vodič, ktorý prechádza do iného jazdného pruhu, by mal dať prednosť vozidlu, do ktorého jazdného pruhu prechádza. Čiže tí, ktorí vychádzajú smerom na Poprad z jazdného pruhu v Žiline, musia dávať prednosť týmto vozidlám, ktoré prichádzajú zo závodskej cesty. Sú tam kolízne situácie, mal som možnosť viackrát ísť cez tú križovatku. A tak ja ich chápem, lebo vlastne ten má vždy prednosť, niektorý je na kruháči, takže... Nemusí to byť, tá prednosť je upravená vždy dopravnými značkami, ale v tomto konkrétnom prípade ja osobne som zažil viac takých situácií a podľa vyjadrenia ostatných vodičov je tam naozaj problém, takže páni vodiči zo Žiliny, keď vychádzate z rondelu smerom na Poprad, dávať prednosť vozidlám. No a ja už som ich zoradil, tam je štúdio, takže už som ich nasmeroval, my ideme teraz do štúdia. A čo tak dodržal kruháčom sa ešte budeme venovať. Dodo, ďakujeme veľmi pekne.